Ahojte, pozdravujem z našej Lovol detskej izbičky. Dnes som si pripravila pre vás video ohľadom tohto okrúhleho hniezda. Je to okrúhle hniezdo od značky Cotton Seed. Máme ho v dvoch prevedeniach. Jedno je kolekcia Basic a druhé je kolekcia Pure Nature. Pure Nature je kolekcia ľanová a Basic je uvádzaný materiál polyester. Inak je na dotyk je veľmi príjemný a jemný. Ten materiál je certifikovaný Ecotex, to znamená, že je vhodný aj pre detičky mladšie ako 3 rôčky. Priemer hniezda je 110 cm. Je aj dosť vyššie, čiže dá sa použiť aj do baldachínu, aj samostatne, príklad do obývačky, ako hrácia podložka a zároveň aj ako ochrana, aby sa nám dieťatko neodkotuľalo a môže to mať ako také hniezdo, ako také miesto na hranie. To hniezdo vieme dodať, a teda máme v ponuke aj s volánikmi alebo bez volánikov. Čo možno na fotkách nevidno je to, že táto spodná časť, na ktorej dieťatko sedí, má ešte takúto vrstvu obšitú a je tam pena, čiže naozaj to sedenie je veľmi príjemné, mäkké a nemusíte sa obávať, že by bolo dieťatku zima, aj keby ste ho mali položené takto na zemi. Chcel som vám ukázať, na tom hniezde sú zipsy. Takže to viete od gipsa. Toto je tá pena, ktorá je vnútri, na tejto spodnej časti. Okrem toho je vyplnená ešte aj táto bočná časť. Tu je zips ešte aj na túto vrchnú časť, čiže viete to v prípade potreby odzipsovať aj celé. Tak. Odzipsovať a vybrať túto časť vnútornú, to je výkon týchto bočných častí. A takisto viete odzipsovať aj túto spodnú časť a viete príklad ten poťah samostatne oprať. Konkrétne toto je farba light grey, čiže svetlo sivá. Okrem toho máme v ponuke ešte viacero farebných prevedení. Je tam aj tmavšia sivá, pudrovo-rúžová, je tam candy pink, grafitová, to je taká tmavá, biela. Už si viac nepamätám. Určite tam ešte nejaké sú. Myslím, že z noviniek je tam tento rok ešte čokoládová a vanilková. Krásne sa to dá kombinovať aj s baldachínom. Čiže keď si objednáte príklad pudrovo-rúžový baldachín a k tomu pudrovo-rúžové hniezdo, tak to veľmi pekne farebne sedí aj odtieňovo. Takže ak by ste mali ešte nejaké otázky, neváhajte napísať. Rada poradím a odpoviem. Ahojte!